ma prešlo 10 kamionov. Nechcem ma pustiť, počula si? Ešte je skoro. Vieš čo, ja už toto nevydržím. Všetci na mňa pozerajú ako nejaké zvieratko v zoo. Neuveríš, ale presne viem, ako sa cítiš. To nemôžeš vedieť. Ale viem. Vieš, ja som sa postavila na tvoju stranu. Proti nášmu primárovi a od včera som počula všetky možné a aj nemožné nadávky. Čo s ním vlastne je? S doktorom Balogom? Dnes prišiel do práce, ako by sa nič nestalo. Lota, prepáč, ja som ťa nechcela rozrušiť. A vlastne by sme to ani nemali vôbec riešiť kvôli tomu vyšetrovaniu, ale urobila si správnu vec. Nesmie mu prejsť to, čo ti urobil. Prejde mu to, ako všetkým. Neprejde. Majú dôkazy a aj naše výpovede. Že oni nám, babám, neveria. Prosím ťa, s týmto ani nezačínaj. Vieš čo, možno som dobrá len na jednu vec. A možno ani len na tú, keď ani na to ma Balog nechce. Čo? Čo? Nechcel ťa? Ako ťa potom mohol... Ale veď chcel, veď si to sama videla, nie? No, videla... Áno, videla som to, ale... Chcela poboskať, veď veríš mi. Ja nechápem, prečo by si klamala v... Pretože ju doktor Balog odmietol. Ako predtým mnohí ďalší muži. Každý jeden chlap v jej živote jej ublížil a ona im nedokázala ublížiť späť. Tentokrát sa jej to podarilo. A Balogovi to vrátila aj s úrokmi. Za všetky staré krivdy. Je to tak? Má pravdu?